Ženské telo dneska funguje ledva samé o sebe. Rozmnožovanie je vždycky nejaký nadštandard. Vždy musí byť dostatok, musí byť hojnosť, aby tá žena bola schopná to dieťa donosiť, porodiť a ešte ho aj vychovať. Zelené potraviny elegantne riešia situáciu tým, že telo nasýtia, vyčistia a pripravia na to, aby dieťa mohlo prísť. Čokoľvek robíš preto, aby sa ti podarilo otehotnieť, zelené potraviny dramaticky zvýšia tvoje šance. Každý šiestý človek na tejto planéte trpí neplodnosťou. Aj moja kamarátka počula nie raz a nie od jedného lekára, že nikdy v živote nebude mať svoje deti. Má dve. A od tých čias po tejto planéte behá veľa našich zelených detí.